Živá viera je kráčanie do duchovného sveta, do Božieho sveta. Nemôže existovať v človeku, ktorý sa vydal svetu, ovládaný telom a hriechom. Viera je brána k Bohu, nie je tu iná brána. Bez viery je totiž nemožné páčiť sa Bohu. Táto brána sa pomaly otvára pre tých, kto sa očisťuje neprestajným pokáním, je otvorená do Korán iba pred čistým srdcom, je zatvorená pre milovníka hriechu. Iba skrze vieru sa človek môže približiť ku Kristovi. Iba skrze vieru môže človek nasledovať Krista. Viera je prirodzenou kvalitou ľudskej duše, zasadenou pri stvorení milosrdným Bohom. Táto kvalita duše je zvolená Bohom počas priebehu spasenia ako konár, do ktorého môže byť naštepená milosť späť padnutému človeku. Boh múdro vyvolil vieru ako nástroj spásy ľudstva, pretože pád bol spôsobený uverením lichoteniu nepriateľa Boha a ľudstva. Jeho zlé slová zazneli v Edene a naši prarodičia počúvali a uverili a boli vyhnaní z Edenu. Teraz v krajine vyhnanstva ich potomkovia počúvajú Božiemu slovu, evanjeliam, a znovu tí, ktorí počúvajú a veria v tieto slová, môžu vstúpiť späť do raja. Znakom živej viery je aktívne nasledovanie Božieho slova, intelektuálne poznanie písma, uznanie Božieho jestvovania a bezduché dodržiavanie niektorých kresťanských aktivít ešte neotvára bránu k Bohu. Živá viera je tá, ktorá na počuté Božie slovo reaguje korekciou života, zrieknutím sa toho, čo spoznáva ako prekážku, a osvojovaním si toho, k čomu Božie slovo nabáda. Ide o každodennú a veľmi namáhavú prácu. Niekedy dokonca je veľmi bolestivú, pretože ťahnutie k pôžitkom tela a svetu je len veľmi ťažko zlomiť.